Každý chce gule môjho manžela. A ja sa vôbec nedivím. 3 gule v sušičke vám prádlo krásne nadýchajú a ešte k tomu vlna nasáva vlhkosť, takže to vaše prádlo bude krásne nadýchané, suchšie a bude suchšie rýchlejšie. O 20 až 30% to suší s gulami kratšie než bez nich. Do sušičky môžete na gulu kvapnúť ľubovoľný esenciálny olej, ktorý vám prádlo prevonia a nemusíte používať syntetickú aviváž. K esenciálnemu oleju môžete ešte kvapnúť kvapičku octu, ktorý prádlo vydezinfikuje a zbaví statické elektriny. Milujú ich psíkovia na hranie. Hop. Dá sa s nimi krásne masírovať. Dizajnová ozdobená gula vám urobí parádu aj v obývačke. Keďže vlna je nositeľkou vône, stačí si ju položiť na ozdobu niekam na poličku a nakvapkať na ňu esenciálny olej, ktorý vám bude prevoniavať izbu. Fantázii sa medze nekladú. Raz si pani objednala gule do sušičky a po týždni si objednávala ďalšie, pretože deti povedali, že sú to dinosaurie vajcia a odmietli ich vydať do sušičky. Takže už stačí iba kliknúť na jadoli.cz a v potrebách pre domácnosť si objednať svoju ručne plstenú vlnenú gulu. Tak vaše koule máme 2 roky, používáme je takřka každý den a jsou naprosto skvělí. Všem doporučujem.